Neviem, čo to je, ale no neviem, či to není to. No. A to kedy, kedy máš zaplatiť? No, to ja neviem. No, a to máš tak, akože október, november zaplatiť? No. No, pozri sa, keby si náhodou, akože nejak skorej skončil, alebo volačo, tak hore bude zamknuté, aj dole bude zamknuté, ale máš to v zrkadle, na chodbe, zrkadle pichnuté.
že by sa to teraz povolilo, aby nás to navialo, tak je bezpečné. Lebo to sa, čo keď sa to raz no pozri ten Dunaj, prečo na veľkú sú. Pozri sa, čo je Dunaj, Oli? Nie, nie, to ale to sa môžem minúť za tie malé. Ale tam... A som to, keď ideš na tom vodou, tak to nezvládam. A to vlastne, čo?